Takže čo je to čierny kal oxidu železa? Čierny kal oxidu železa je čierny máz, ktorý sa nachádza vo vykurovacom systéme, ktorý sa vytvára v podstate zo všetkého, čo sa vo vode, ktorú dávame do vykurovacieho systému, nachádza. To znamená, že sú to rôzne minerály, rôzne biologické nečistoty a takisto aj hrdze postupne ako vznikajúce. Tento čierny kal oxidu železa je to taká mazlavina alebo máz, ktorý má viacero vplyvov, ktorý vplýva v podstate na rôzne súčasti vykurovacieho systému. Takisto, keď je toho čierneho kalu oxidu železa veľa vo vykurovacom systéme, tá voda je hustá, pomaly preteká, namáha sa viacej obehové čerpadlo, takisto nanáša sa na rôzne súčasti, ako sú aj ventily, trubky, postupne znižujú svoj priemer, tým aj prietok je pomalší, oveľa menej vody horúcej sa dostavuje do radiátorov, celý systém sa viacej namáha, kotol viacej vypína, potom zanášajú sa radiátory, ktoré majú chladné body v podstate v tých miestach, kde je tento čierny kal oxidu železa nanesený alebo usadený. To je na miestach v radiátoroch, kde je najnižší prietok a v podstate tam sa usádzajú a to spôsobuje tieto chladné body. Takisto aj výmenník, na ktorom keď sa napálí tento čierny kal oxidu železa, tak znižuje svoju účinnosť. A tým, že zníži svoju účinnosť, tak v podstate nefunguje ten kotol tak, ako má. A máte pocit, že potrebujete pridávať stále viacej a viacej teplotu na tom kotli a na to, aby ste dosiahli takú istú teplotu alebo pohodu teploty, na akú ste boli zvyknutí, keď ste nainštalovali nový kotol. V podstate tieto cyklónovo-magnetické filtre vám zabezpečujú to, že ten kotol, tomu kotlu sa vráti sa účinnosť taká, ako keď ste ho kupovali. Takže takýmto spôsobom v podstate si viete zabezpečiť, že váš kotol a vykurovací systém bude ako nový. No, na to, aby ste to dosiahli, tak v podstate je potrebné nainštalovať magnetický filter, cyklónovo-magnetický filter, ktorý tu máme znázornený. Je to MagnaClean Professional 2 od AD. Je to produkt, ktorý je vyrobený celý v Anglicku. Je na vysokej úrovni. Je to naozaj profesionálny kúsok, ktorý vám zabezpečuje dokonalú ochranu vášho vykurovacieho systému. A môžeme si potom v druhom videu vysvetliť aj prečo a čo sú jeho prednosti. Ale na to, aby ste vyčistili čierny kal oxidu železa zo svojho vykurovacieho systému, potrebujete použiť takúto tekutinu. V podstate je to MC3 od MagnaClean Clean Air. V podstate táto nádobka má obsah pol litra a v podstate obslúži 15 jednoplošných radiátorov. To znamená, že keď majú radiátory viacero plôch, tak si to treba vypočítať, že koľko nádob potrebujete použiť pre váš vykurovací systém, alebo 125 litrov vykurovacej vody vo vykurovacom systéme. A keď máte podlahové kúrenie, tak to môžete vypočítať, že na 100 metrov štvorcových postačí pol-litrová nádoba. Je potrebné porovnávať aj práve túto účinnosť, lebo mnohí iní výrobcovia, ktorí majú takisto pol-litrové alebo litrové tieto nádoby, tak nie všade je rovnaká tá účinnosť. Môže sa vám zdať, že kupujete lepšie, za nižšie peniaze alebo za lacnejšie, ale v podstate účinnosť je tam o polovičku menšia
hej, alebo o 1/3 a tá cena, keď si to prepočítate, tak v podstate vôbec sa vám to nemusí osvedčiť. Ďalší bod je, že v podstate tieto chemikálie od Magna Clean sú šetrné voči vášmu vykurovaciemu systému a neničia výmenník alebo nespôsobujú akési dráždenie tých kovových súčastí alebo nekovových súčastí vykurovacieho systému znútra, takže v podstate sú odporúčané rôznymi výrobcami kotlov. Je to bezpečná chémia, ktorú môžete určite použiť pre vyčistenie vášho vykurovacieho systému od čierneho kalu oxidu železa. Táto chemikália spôsobí to, že v podstate tieto nečistoty sa uvoľnia všade, kde sú nanesené, tým, že to bude cirkulovať vo vašom vykurovacom systéme v zapnutom stave. To znamená, že pri určitej teplote, najlepšie aspoň pri 60 stupňovej teplote, vtedy to má najlepšiu účinnosť. Treba robiť tento preplach, kedy v podstate je už nainštalovaný aj cyklónov a magnetický filter AD Magna Clean, ktorý kvalitne zachytí všetok čierny kal oxidu železa. Potom, keď už máte takto prečistený čierny kal oxidu železa z vášho vykurovacieho systému, urobíte údržbu filtra, čo znamená, že ho prepláchnete, nie je potrebné tam nič dávať, prepláchne sa, dáte ho čistý naspäť. A potom prichádza bod, kedy aplikujeme protektor. Protektor je chemikália, ktorá upravuje vodu vo vykurovacom systéme takým spôsobom, že z vnútornej časti vykurovacieho systému vám vytvorí taký film vo všetkých potrubiach, takisto radiátoroch, výmenníkoch, aby sa ten čierny kal oxidu železa nezachytával na stenách. Čiže ono to spôsobí v podstate, že ten čierny kal, keď sa tam vytvorí, aj hoď sa vytvorí nejaký, tak bude prúdiť, neusádza sa prúdiť, až kým príde do filtra, ktorý ho zachytí a máte váš kotol ochránený. Takže toto je funkcia chemikálie MC1+, protektor od AD, a takisto v podstate účinnosť je tá istá na 15 jednoplošných radiátorov, 125 litrov vody vo vykurovacom systéme alebo 100 metrov štvorcových podlahového vykurovania. Je to naozaj skvelý produkt, oplatí sa, ušetrí vám to v konečnom dôsledku financie na vykurovanie, na nejakých priebežných údržbách, ku ktorým potrebujete volať kúrenárov, lebo kotol vám vyhadzuje nejaké poruchy, alebo si udržiavate účinnosť vášho kotla na vysokej úrovni.